Co tu nepríde ten šerif Maťko, ma asi trepne o zem. Ale koho to tam máme? Ja mám také šťastie, nikde tu nikto není. Tak to si ešte trošku dreva vezmem, ak to nebude vadiť. Ale, koho to tu máme? Pán šerif, ja som to nechcel, ja som len troška si požičať dreva, bo my sme chudobní, ja mám maminku chorúčku veľmi, my za mesiac dostaneme 10 eur, to nie je nič moc. No tak ale to není môj problém, veď vieš ako. No, takže dneska to bude za 150 eur, lebo to drevo má takú hodnotu. A keby si mi chcel utiecť, ja tu mám zbraň, hej? Čiže si daj pozor, a tu mám merač na kroky. Ale pane, ja tak toho veľa nemám pri sebe, ja vravím, ja som chudobný, mám výplatu 10 eur za mesiac. Tak v tom prípade budeš musieť so mnou ísť na stanicu a pôjdeš do väzenia. 10 rokov tvrdých. Nie, pane, prosím, nie, zľutujte sa nado mnou. No ale to nie je môj problém. Ja si tu len odložím zbraň a hneď pojeme na tú stanicu. Presne to tu by si mal v hlave. Tu je ten kráter. 3x3 metre. Ale pane, to ste robili vy? Áno. Ti dáme puta. Poď, ideme do väzenička. Pán policajt, prepáčte mi, to ja sa polepším, sľubujem.